Toto je už lepšie. Tá indícia je? Do práce chodím zadýchaný. Po tých schodoch, po ktorých chodí Peter, môžeme ísť aj my? Nie. Sú to schody len pre Petra. Áno. Však on je svätý Peter. Muž. Áno. Spevák. Nie. Mám vibe, že to bude nejaký influencer. Alebo návrhár, modný návrhár. Je to modný návrhár? Taktože aj áno. Eva, není to Milan? Swingal? No a dosť. Inkognito. V útorok o 20:40 na Jojke. S novou službou Zdravé financie vám pomôžeme zdolať vaše Everesty. Dohodnite si u nás konzultáciu. Sme partner vašich životných Everestov. Slovenská sporiteľňa. Spoznajte najlepšiu verziu vašich vlasov. Ak bojujete s ich vypadávaním, vyskúšajte Bioskalin. Klinické štúdie ukázali, že podporuje ich vnútornú silu. Stačí 1 tableta denne a účinky uvidíte už po 15 dňoch. Bioskalin. Zdravím. Klapkart? Práve teraz Klapkart. Kuracie rezne, kilo len za 4,79. Tesco cukor len za 69 centov. A tuniakový šaládrio Mare len za €1,99. Tesco. Keď premýšľaš, ako si užiť zaslúženú pauzu, daj si naše ikonické produkty s hranolkami alebo nápojom za zvýhodnenú cenu. Nice Price Combo. McDonald's. Vždy niečo navyše. 80. výročie oslobodenia Československa. Získajte zadarmo oficiálnu výročnú razbu na www.oslobodenie80.sk. Spoznávaj ľudské telo, šialene skvelá kolekcia! S touto kolekciou odhalíš všetky tajomstvá ľudského tela. Dozvieš sa, ako fungujú orgány a zároveň si poskladáš 110 cm vysokú kostru. To je zábava! Spoznávaj s nami ľudské telo. Prvé číslo nájdete práve teraz vo vašich novinových stánkoch za €99. Skvelé. Bača, to ste ako? To nie ja, to Coop Jednota. V novom letáku všetkých predaní Coop Jednoty nájdete každý týždeň skvelé zľavy. Gambrinus len za 39 centov, červené jablká za 79 centov a toaletný papier za skvelú cenu 2,49. Coop Jednota, najlepšie domáce potraviny. Žiť naplno môžete, aj keď odpočívate. Sladké sny. Pre lepší každodenný život. IKEA. Nové nižšie ceny. Navštívte IKEA ešte dnes. Pretekári na štart! 3, 2, 1, štart! Je to napínavé! Ťažko! Raňajkové cereálie Nesquik. Skvelé ráno robí skvelý deň. Obľúbené raňajkové cereálie Nesquik teraz aj vo formáte mini cereálií. Naj predstavuje tyčový vysávač Roventa X-Force Flex Auto Animal s extrémnym sacím výkonom, ideálny pre rodiny s domácimi miláčikmi. Naraz vysáva aj mopuje a čistí aj tam, kam sa dostanú len vaši maznáčikovia. Kúpte si vysávač Roventa X-Force Flex a získajte 20% späť ako zľavu na ďalší nákup. Žijeme technikou. Zdravím. Klapkart? Klapkart akceptovaná. Klapkart šetrí peniaze. Tesco. Kolekcia kultové nákladniaky minulej éry. Zozbierajte modely nákladných aut, symbolu tamtých čias. Prvé číslo len za 3,99 €. Už v stánkoch a na deagostini.com. Čo bude v lete pre vás to prvé? Rezervujte si už teraz zájazd za skvelú First Minute cenu na chedok.sk. Čedok. Stále je čo objavovať. Toto je o tebe. Nech už raňajkuješ akokoľvek, vyber si lahodné ovsené Alpro. Chutí skvele v mysli aj v tvojej obľúbenej káve. Vychutnaj si nekonečné možnosti s ovsenými nápojmi Alpro. Raňajkuj podľa chuti. Alpro, tak rastline, tak chutne. Rýchlo? Rozhodni. Čo najrýchlejší prejazd mestom? Musíte ísť stále rovno. Hrám na gitaru. Tomu hovoríš rýchlo? Sleduj, ako z týchto troch urobíme jeden stroj. Ideme! Na budúce sa rozhodni rýchlejšie. Tvoje mesto? Tvoje pravidlá. Nové stavebnice Lego City. Dôvod, prečo je znova na cestách. No predsa second hand ruksak od teba. Predajom na Vintage sa život tvojich kúskov začína od znova. Nepoužívaš to? Predaj to.
XXXL výpredaj. Zľava 30% na výpredajové produkty. Vyprázdňujeme sklady, tak sa poponáhľajte. XXX Lux domy nábytku. Tie s tou červenou stoličkou. Nemusíme sa odpájať, aby sme boli spojení. Renault Symbioz E-Tech Full Hybrid samodobíjací. Kompaktné vozidlo pre celú rodinu. Využite benefit Renault na dorovnanie rozdielu DPH. Poradím? Rozum, brada. Ananás na pizzu. Áno či nie? Čože? V žiadnom prípade. Ananás. Ja mám rada margaretu. S ananásom a s kukuricou. Čo povieš, Zlato? Mamma mia, no. Mať tak vaše starosti. Až 8 členov rodiny na jednej zmluve, to je poistenie bezstarostný život. Kooperatíva. Jednotka v životnom poistení. Riskuj vás pozýva na casting do Žiliny a do Košíc. Ak chcete súťažiť a vyhrať v Riskuj, príďte v piatok 31. januára do Žiliny. Čakáme vás v budove gymnázia na Veľkej okružnej 22 v Žiline od 15:30 do 17:30 a v sobotu 1. februára sa uvidíme v Košiciach v hoteli Teledom na Timonovej 755 od 10. do 12. Hrajte a vyhrajte v Riskuj! Zaži s nami parádne šibalstvá. Spievankovo má pre všetky deti veselé pesničky, pri ktorých sa dá tancovať, blázniť a naučiť všeličo nové. Smej sa, spievaj a tancuj s nami. Šibalstvá zo Spievankova exkluzívne na Jojkovi. V sektore A, to je naľavo, máte zdobenie smotanou a paprikovým olejom. Čo si to mám teraz narezať na štvorčeky a z toho degustovať? Popravde neviem, jak majú chutiť gaštany. A to si nejedol nikdy gaštany? Ja keby žil v 18. storočí. Keď sa povie zelerový krém, tak čo tam budeš mať cítiť? Zemiaky. Zemiaky, ďakujem. A ty čo? Super. Bez servítky. V pondelok o 17:50 na Jojke. Nechcete čakať? Pozrite si už teraz na Joj Play. Všetky sú moje konkurentky. Ja nosím len tenisky. Taliansky štýl mám strašne rada. Vašou úlohou je zostaviť si outfit, kde v hlavnej úlohe sa zaskrie šatka. Je pekná, musím uznať, že je pekná baba. Joj, no tak toto jak na pohreb. Wow, efekt to nebol. Nové časti Nákupné maniačky. V pondelok o 15:55 na Jojke.